Tak srdečne vás vítam. Dovoľte, aby som sa predstavil. Volám sa Béla Kiš. Pôvodne som z Ukrajiny. Narodil som sa tam pred pár rokmi a v roku 79 ako 17-ročný mladý muž som sa dostal na Slovensku. A teraz bývam v Bratislave a fungujem v Bratislave. Predtým 30 rokov som existoval v Komárne. Preto sme tu dneska, aby sme trošku dozvedeli o možnostiach, čo sa týka nás samých. Preto mám názov mojej prednášky Človek v stredobode, lebo život ma donútil, aby som vstúpil na svoju právnu cestu. Moja duša ma nechala 36 rokov užívať život, pracovať podľa svojich predstav, existovať podľa svojich predstav. A keď som mal 23 rokov, som sa oženil, nemal som peniaze, začal som vyrábať svoj nábytok, stal zo mňa veľmi úspešný podnikateľ. A tak ako skoro všetci podnikatelia nejakým spôsobom, a ja som trošku prehodnotil svoje zdravie a svoju silu a dostal som sa do takej krízy, čo trval 18 rokov. 18 rokov ma trápil bolesť chrbtic, lumbálna časť. Potreboval som to, teraz už viem, veľmi som to potreboval, lebo všetky tie schopnosti, znalosti, všetky sily, čo som dostal, čo vlastním, toto som používal. Nemôžem povedať, že nesprávne, lebo všetko je správne, čo robíme, ale nie podľa duševného plánu. Keď sa narodíme, donesieme so sebou nejaké zmluvy, kde sú podchytené všetky tie body, ktoré máme uskutočniť vo svojom živote. Tak ako každý človek má svoj život a nie je to presne určené, že čo to znamená, že svoj život, nakoľko je svoj ten život. Vieme, že máme slobodnú voľu, ale musel som prísť na to, že s tou slobodnou voľou do nekonečna nemôžeme existovať, konať, lebo nejakým spôsobom nás nasmerujú, aby sme veľmi neodbočili od toho plánu, s čím sme dostali na zem. Aj u mňa to tak bolo. Preto rozprávam trošku o sebe, lebo možno, že viacerí medzi vami budú, ktoré nájdu nejaké body aj vo svojom živote a pochopia niečo, že asi prečo sa tak stali veci, ako stali. Tak ten môj život bol veľmi úspešný, napriek tomu, že nikoho som nepoznal na Slovensku ako 17-ročný mladý muž, napriek tomu, že bol som veľmi chudobný, podarilo sa s tými schopnosťami, s tou silou vybudovať veľmi úspešnú firmu. Mal som viac ako 300 zamestnancov, nie naraz, ale celkom. Bolo to pre mňa potešujúci, lebo mal som úspech, bol som vyhľadaný, čakali na mňa a toto ma bavilo. A preto nechcel som poznať, nechcel som uznať, že existuje aj niečo iné a mal by som aj niečo iné robiť. Nevedel som predstaviť, že ja by som robil hoci čo iné ako podnikanie. Tak v 36 rokoch, po 18-ročných trápeniach, nakoľko moja duša už vedela, že po 4. 9-ročnom cykle nemôže ma ďalej nechať, aby som žil podľa svojich predstav, tak normálne doslova moja duša ma vykopla z nohy. Ležal som v posteli, nemohol som sa pohnúť a už necítil som pravú nohu. Tak v tom momente mi bolo jasné,
nakoľko ani lekári nevedeli mi pomôcť, bolo mi jasné, že musím vyhľadať tých ľudí, ktorých som dostal po ceste, ktorí by mali ma informovať o mňa, že v podstate kto som, aké úlohy mám, čo by som mal robiť. Ale ja som poslal všetkých tých mojich fyzických pomocníkov, ako sa to hovorí, do teplých krajín, alebo počul som nejaký taký výraz, že do pivnice. Poslal som ich všetkých, nakoľko nebol som ochotný počúvať o takých hlúpostiach, že aura, čakry, makry, no to boli pre mňa úplne nepokopiteľné veci, s ktorými nechcel som sa zaoberať. A taký je osud, teraz som tu a prednášam práve o tom. Takže jednoducho život je pekný, život je dar, občas má svoje krízy, občas má svoje potešenia, ale musíme si uvedomiť, že jednoducho musíme žiť ten život, čo nám bolo pridelené. Takže v tom momente, keď som na to prišiel, že lekári mi nemôžu pomôcť, keď nedokázali 18 rokov, tak teraz už vôbec nie, tak ja sám som zavolal jedného, toho najaktívnejšieho môjho pomocníka, teraz už viem, že on bol pomocník, a zavolal som, že počúvaj, mám problém, lekári mi nevedia pomôcť a bol by som ochotný ťa vypočuť, keby si prišiel. No tak prišiel, začal rozprávať o duše, o mňa, o energiách, čo vidí okolo mňa, o to, čo všetko už on aj vedel dávnejšie, len nepripustil som blízko k sebe. Takže jednoducho, keď som tam dozvedel o takých nepokopiteľných, neuveriteľných veciach, skoro som zase poslal niekam, ale už som nemal inú možnosť len vypočuť a možno, že bude to neuveriteľné, ale za 20 minút sme vyriešili môj 18-ročný problém. V jednej meditácii sme to vyriešili. To teraz do detaily nechcem ísť, lebo máme čo prebrať. Len aby ste vedeli, že všetky tie choroby, všetky problémy, všetky tragédie majú svoj význam a preto som dal názvom Človek v stredobode, aby ste vedeli o sebe, že univerzum existuje a vy ste v strede. Musíte to vedieť, musíte to uznať, že vy ste stred univerza. A to každý človek je stredom univerza. Po zázračnom vyliečení bolo to pre mňa šokujúce, že za 3 týždňoch, keď som spravil všetko, čo mi poradil ten môj známy, jednoducho mohol som zabudnúť na môj problém. A samozrejme, že začalo ma to baviť, že čo to je vlastne za tým, aké sily tam pracujú, čo to je vlastne, ako to funguje, čo sú tie zázraky. Zázraky nie sú. To sú úplne normálne diania, normálne veci, teraz už viem, ale vtedy to bolo šokujúce. Takže začal som študovať. Poradil mi ten môj známy, aby som išiel na chrbticovú jogu. Tam som našiel ďalších známych, ďalších pomocníkov. Doniesli mi všelijaké knihy, zobrali ma na všelijaké kurzy a potom začal som aj ja sám. Takže dostal som sa k tým vedomostiam, ktorých som postupne vyvinoval aj teraz a s tým už s nimi pracujem. Naučil som sa, ako pracovať s energiami, ako vnímať auru energetickej tela človeka, ako čistiť tých čakier,
čo sú tie čakry vôbec. Takže to všetko, keď som mal za sebou, nakoľko mal som dosť veľkú firmu a mal som tam, vždy som mal minimálne takých 30-40 zamestnancov, tak ako materiál bol na to, aby som mohol cvičiť. Vyhlásil som všetkým mojim pracovníkom, že vy nebudete chorí nikdy, ja nie som ochotný platiť, viete, podnikatelia musia platiť prvých 10 dní marodu pracovníkov. Tak ja som spravil pre nich, že vyčistil som, naučil som ich, že akým spôsobom vedia to udržať, pomáhal som im, aby nebol problém u nich, aby sa nedostalo k chorobe. A prišiel čas, keď v roku 2002 dostali sa do mojich kníh také knižky od Jazz Muhina, kde boli napísané, že akým spôsobom človek dokáže prejsť na pranickú stravu, ako dokáže žiť, existovať bez jedla, ako dokáže detoxikovať svoje telo, svoje energetické tela, ako s tým jednoduchým, ale dosť náročným spôsobom, ako sa dá vyvíjať sa, vyzdvihnúť svoje energie, svoje vibrácie. Takže v roku 2002 odišiel som na 3 týždne do polovníckeho domčeku a tam úplne sám som spravil 21-dňový proces, kde prvých 7 dní som bol bez jedla, bez pitia a ešte 2 týždne na vode. Samozrejme, tam sa stali tiež ďalšie zázračné veci. Musel som pozrieť celý môj životný film, nielen v tom aktuálnom tele, ale aj v minulých životoch. Tam som zomrel na, neviem, koľko to bolo, na hodinku, na pol hodinku, neviem. A ukázali mi všetko, že naozaj prečo som sa narodil, čo mám tu na zemi spraviť. Dostal som inštrukcie, dostal som mapu, dostal som nejaké koordináty a mám podľa toho pokračovať. Takže po tom poste začal som intenzívnejšie pracovať s ľuďmi. Už mal som aj okrem rodiny a okrem mojich pracovníkov aj cudzích ľudí a vyhľadávali už ma. V roku 2003, rok na to, mal som už veľmi veľa informácií, mal som už veľmi veľa zážitkov a nechápal som tých hlúpých ľudí, že ako nemôžu veriť v tom, čom som neveril 36 rokov. No to je finta v živote. Jednoducho neverili mi, že existujú tie energie, nechceli mi veriť, že dokážeme pracovať s tými energiami, tak dohodli sme sa so šéfom, vtedy, keď som bol doma, že budú mi pomáhať. Len treba pýtať. Tak povedal som, dobre, tak teraz potrebujem pomôcť. Potrebujem niečo, s čím viem dokázať, že o čom rozprávam a s čím pracujem, to existuje. A týždeň na to dostal som telefonát, že Béla, je tu nejaká pani v kúpeloch, má tam nejaký prístroj na fotení aury, teba také hlúposti zaujímajú, nechceš tam ísť. No išiel som tam a v podstate o 3 dní mal som doma vlastný prístroj. No v roku 2003 to stalo 450 000 slovenských korún. Nebolo to lacné, ale už viem, že moje podnikanie bolo na to, aby som mohol dovoliť študovať a kúpiť aj také drahé veci. Začal som ako blázon pracovať s tým prístrojom. Za pol roka mal som viac ako 3000 fotení za sebou. Chodil som po celom Maďarsku, po celom Slovensku a získal som ďalších skúseností. A prišiel som na to, že jednoducho človeka liečiť, vyliečiť nevieme. Nie sú liečitelia, sú pomocníci. Aj lekári len ošetrujú toho chorého človeka. Prišiel som na to, že učiť treba ľudí. Naučiť im, ako dokážu o seba starať. O seba ako o tele,
o seba ako o duše, o seba ako o ducha. Toto bol ďalší krok. Tu sú pár fotky na to, že akým spôsobom pracuje ten prístroj. Takže ten prístroj chytí tu ten aktuálny stav a zobrazí to na obrazovke, aj dá sa vytlačiť. Vieme spraviť veľmi podrobný rozpis a k tomu dám takú približne polhodinkovú, hodinkovú podľa stavu vyhodnotenie. A samozrejme aj doporučujem, že ako napraviť tie chyby, ktoré sú v aure a v čakrách. Potom sú ľudia, ktorí pravidelne chodia na kontroly, potom už stačí taká malá fotka. Na čo všetko je dobrý ten prístroj. Napríklad, keď sme boli na pôste, robili sme kurzy pre ľudí. Viac ako 500 ľudí prešli cez nás rúk. Naučili sme ich, ako dokážu prijať pranickú energiu. Ako dokážu byť, keď chcú, bez jedla, bez pitia. A s týmto prístrojom som fotil všetkých účastníkov. Na 3. deň, keď sme sa stretli, a na 7. deň pred pitím. A vidíme tu na obrazovke, že je tu obrovský rozdiel. Vidíme, že tu čakrový systém je rozhádzaný, naplnenosť tých čakier je veľmi nízky a tu na 7. deň vidíme, že aura sa vylepšila, čakry sú vylepšili, majú byť okrúhle, rovnakej veľkosti vo svojich farbách a vidíme, že aj naplnenosť. A zo zelenej farby sa dostal do bielej. Toto je ako najvyššia rezonancia. Tu sme už veľmi blízko k božským energiám. Takže aj na to je dobrý ten prístroj, aby sme zistili tie stavy. Lebo to je najhoršie, že keď človek nemá kontrolu, nevie zistiť, že to, čo robí, či je správne, či nesprávne, tak potom veľmi rýchlo môže stratiť svoju dôveru v tom, čo robí, dôveru aj v liečiteľoch, aj v pomocníkoch. Takže toto ako dôkaz bolo pre mňa veľmi dobré. Samozrejme, že pracoval som aj cez víkendy, cez deň, cez noc, až keď som sa dostal k ďalšiemu takému, viete, ako sa pohybujú tie špirály, ďalší spodok. Cítil som, že ani s tým prístrojom, ani s tým čistením nedokážem tak pomôcť, ako by som mohol, lebo vedel som, že dá sa ešte silnejšie, ešte intenzívnejšie. No tak musel som znova napísať žiadosť šéfovi a znova o týždeň som dostal nejaký mail, tam bol jeden link, klikol som na to a zobrazilo sa to, čo tu vidíte aj vy. Univerzálna kalibračná sieť, čo to je EMF vyrovnávacia technika. Vedel som, že s tým musím sa zaoberať. Hneď som preštudoval všetko, čo bolo dostupné na internete a hneď som sa prihlásil na ďalší kurz. A o mesiac už som pracoval s tou technikou. Z tej techniky minimálne takých 70-80% používal som už intuitívne. Ale ten celý systém je pekne poskladaný a ide krok za krokom. A veľmi, veľmi silne, veľmi intenzívne. Podľa mojich skúseností, podľa mojich znalostí, po poste toto je druhý najúčinnejší spôsob dať seba do poriadku. Aj z energetického, aj z fyzického hľadiska. Teraz by som vám ukázal pani, ktorá tú techniku vypracovala. Už od detstva nevedela, že čo vidí okolo ľudí. Potom odborníci vysvetlili, že to nie je aura, to, čo ona vidí, to je niečo iné. No ona tiež mala veľmi silné prepojenie a požiadala o pomoc a dostala jednu bytosť, ktorá v nefyzickom stave sa objavila a spolu vypracovali tú celú techniku. Aby bolo vám trošku jasnejšie, tak pustím vám taký krátky film. Hello, my name is Peggy Phoenix Dubrow. Rovnako ako mnohí z vás hlboko verím,
že každý z nás je jedinečnou bytosťou v rámci tohto rozsiahleho vesmíru a všetci sme prepojení ako jedna rodina tu na Zemi. Ako praktická mystička som často inšpirovaná fyzikmi. Fascinuje ma teória superstrún a verím, že všetko je stvorené z nekonečne malých energií strún elektromagnetického charakteru. Verím, že ľudské vedomie elektromagnetického charakteru a toto naše vedomie sa inteligentne usporiadalo do systému v rámci našej energetickej anatómie. Tento systém sa volá Univerzálna kalibračná sieť UCL. Moja prvá skúsenosť UCL sa zrodila z hlbokej túžby spomenúť si na Stvoriteľa. Aj napriek tomu UCL a táto informácia nie je spätá so žiadnym vierovyznaním a je určená pre všetkých. Verím tomu, že sme mnohorozmerné holografické bytosti. Verím aj tomu, že sme schopní sa účinnejšie prejaviť ako celok, ktorým sme. V anglickom jazyku celistvosť znie veľmi ako svetosť. Existuje veľké množstvo informácií obsiahnutých v tejto animácii o UCL, nevyslovené z veľkej časti, vyplývajúce z viac ako 18-ročnej práce a štúdia. Učenie o univerzálnej kalibračnej sieti bolo prijaté vyvíjajúcimi sa jednotlivcami na celom svete, ktorí naďalej postupne rozvíjajú svoje schopnosti k spoluvytváraniu svojich najosvietenejších životov tu a teraz. No toľko stačí na to, aby ste vedeli predstavovať, že čo nosíme okolo seba a že čo to je tá informačná sieť. Obklopujú nás také tzv. Informačné káble. Určite počuli ste už o Akaše. Akaše to je informačná sieť okolo Zemi. Ako keby to bolo nebeská knižnica alebo nebeský internet. Tam všetko je podchytené. Celá história Zeme a univerzu. A každý človek má svoju Akašu. V podstate táto sieť je naša malá Akaša. Obsahuje všetky informácie, celú históriu našej duše. Tam sú podchytené všetky informácie, v tých zadných kábloch je všetko, čo máme za sebou. Minulosť. Ale nie len v tomto aktuálnom živote, ale všetky predošlé životy. Aj tak by sme mohli predstaviť, že vo firme je taký sklad, a do skladu príde nový skladník. Prebere ten stav, prebere všetko, čo tam existuje, v tom stave, v akom stave existuje. Takže nie za všetko môže človek, ktorý je aktuálne vo svojom tele s aktuálnym rozumom. Lebo sú tam aj také programy, ktoré sú staré, možno a vo viac prípadoch už neplatné programy, staré programy. Takže tak ako keď napríklad dostanete nejaký použitý telefón, sú tam nejaké informácie na memorickom karte, alebo telefón, alebo počítačky kúpite. To znamená, že nie je to úplne čistý, nie je to úplne nový, je to už nejakým spôsobom zmenený. A ten stav vy musíte nejakým spôsobom polepšiť. Preto sme tu, preto sú tie reinkarnácie. Ale keď zdedíte alebo kúpite nejaký použitý počítač, aj tam sú také programy, s ktorými jednoducho neviete, čo spraviť, lebo pre vás aktuálne to nič nepovie. Tak dá sa aj ten celý počítač, aj celý telefón, čo spraviť? Preinštalovať. Takže takisto máme možnosť. Dostali sme možnosť, aby sme naše informácie, naše programy preprogramovali. Starých programov, neaktuálnych, nekompatibilných programov môžeme vymazať. Tých, ktorí ešte majú účel, fungujú, preinštalovať, upgradovať a nainštalovať nových potrebných programov. Takže tie káble slúžia na to, aby sme pracovali na tých kábloch.
Takže v zadných kábloch je minulosť. Pravá a ľavá strana, tie dve strany sú na ďalšie prúdenie energie. Ľavá strana je prijímajúca, pravá strana je dávajúca. A človek veľmi často ten obeh poruší, zabrzdí. Akým spôsobom? Mňa napríklad moja mama učila, že dávaj čím viacej, tým budeš lepším človekom. A nepýtaj, nepros, lebo to je také ponižujúce. Tým pádom zabrzdíme, môžeme aj zastaviť, aj seknúť prúdenie tej energii. Už potom nebudeme mať čo dať. Ale sú aj také ľudia, že daj mi všetko a nič nedám. Takže to sú tie dve extrémy. Mali by sme nájsť aj v tých bočných kábloch rovnováhu, aby sme dokázali aj dávať, aj prijať. No a sú tam ešte aj predné káble a v tých predných kábloch sú naše možnosti. Viacerí, keď opýtam, povedali, že tam je budúcnosť. Nie, možná budúcnosť. Tam sú možnosti. Budúcnosť bude z toho, keď to zrealizujeme. Takže na tých kábloch dokážeme pracovať. Na to je vypracovaná technika. Môžeme s tým pracovať tak, že sú tam fázy. Prvá fáza je vyváženie rozumu a srdca, aby sa nehádali. Vieme veľmi dobre, že rozhodovať by sme mali so srdcom. Ale väčšinou rozhodujeme sa s rozumom. Ale to nie je správne. Lebo rozum nevidí do duše, nevie, má dostať informácie cez korunnú čakru, cez tretie oko, ale keď dostane sa k tým informáciám, jednoducho veľmi často to zmení. Začne rozmýšľať, začne analyzovať, začne rozoberať a spraví z toho niečo, čo už určite nebude intuíciou. To už bude fantázia. Takže v prvej fázi dáme dokopy tieto dve časti nášho systému. Druhá fáza pracuje s našim akumulátorom. Pri púpkovej čakre máme naše energetické centrum. Aby sme mali dosť síly na uskutočnenie správnych rozhodnutí, preto aktivujeme aj tú druhú fázu. V tretej fáze pracujeme s horným a dolným centrom. To znamená, že máme korene, máme nejaké uzemnenie a máme aj nejakú fázu. Tak ako v elektrike, nie? Musíme to spojiť. Vtedy to funguje. Vtedy dá výkon. Aby sme mali dobré uzemnenie, aby sme mali dobré pripojenie, preto je tá tretia fáza, na tom pracujeme v tretej fáze. A štvrtá fáza dá to celé dokopy, tam pracujeme aj s ľavou pravou stranou. Približne tak vyzerajú tie 4 fázy. To sú veľmi silné energetické centrá. Potom sú ďalšie fázy, 5, 6, 7, 8, tam sú ďalšie energetické centrá. To teraz by som podrobne nevysvetľoval. Každý človek má svoju sieť. Toto je tá kalibračná sieť. A sme prepojení medzi sebou a medzi zvieratami a so všetkými živými bytostiami sme prepojení cez tretiu sieť. A od deviny hore tie fázy pracujú s tretiou sieťou. Čo to znamená? Keď ja komunikujem s niekým, napríklad teraz sme sa poznali, vytvorí sa automaticky hneď tretia sieť. Takže všetko, čo ja vyžiarujem zo seba, všetko, čo ja dám informáciu, ja dám do tretieho sieťu a ten človek z toho môže vybrať pre seba to, čo chce. A to aj opačne tak funguje. Takže zabudnite na to, že dokážete hocikoho nahnevať, že dokážete hocikomu ublížiť. Nie. Ten človek sa rozhodne, či sa ublíži, či sa nahnevá. Prečo? Lebo tu má tretiu sieť
a z toho už on vyberá to, čo chce. Takže toto je ako keby bol filter medzi nami. Takže toto je ako komunikačný filter. Aj na fyzickej, aj na energetickej úrovni. Preto kľudne môžete povedať všetko, čo vás trápi. Poviete povedať hocikomu, samozrejme s láskou. S takou láskou, ktorá by mala byť prirodzenou láskou. Lebo všetko, čo poviete, to sa dostane do tretieho sieťu a tam už ten druhý človek vybere pre seba to, čo chce. Tu by som ešte ukázal taký krátky film, taký klip, aby bolo ešte lepšie predstaviteľné, že akým spôsobom funguje ten celý náš systém. Intend to love your life in spirit. Intend to know the love in spirit. In the spirit of love. Love. Watch a leaf move with the sound and know that you are there. Feel the energy of the ground and know that you are there. We're in spirit. We are all we know in spirit. Intend your love to grow in spirit. In the spirit of love. No, toľko asi stačí. Poďme ďalej. O tej technike, povedal som, že neskôr, no teraz je čas na to, aby som ukázal, že ako viete dočítať, pozrieť ten celý film. Mám webovú stránku auracentrum.sk a tam je taký bod, EMF sa volá, EMF vyrovnávacia technika. Tam môžete prečítať o tom, preštudovať a môžete aj video pozrieť. A keď už sme tu na stránke, tak tu sú ďalšie informácie, môžete pozrieť, tu sú popisy tých mojich služieb. Nie len na duševnej, nie len na duchovnej, nie len energeticky, ale aj fyzicky pracujem s ľuďmi, alebo robím masáže, chiropraktiku. Na všetkých troch úrovniach mám už toľko skúseností a toľko vedomostí, že kľudne môžem vyhlásiť, že na všetkých troch úrovniach pracujem s mojimi klientmi. Tu sú popísané tie služby, čo obsahujú tie masáže, na čo sú vhodné. Napríklad s deťmi, keď prídu ku mne, tak zaoberám sa s rodičmi, hlavne s matkou, lebo detské choroby v 90% prípadoch sú v rodičoch. Takže s rodičmi pracujem a tak sa vylieči dieťa. Boli už aj také vyliečenie, že dieťa ani som nevidel. A sú tu potom ďalšie informácie o tých fyzických možnostiach, o doplnkové výživy. Zaoberám sa aj s tými vložkami, aj to veľmi pomáha. Veľmi často sa stalo, že prišli ku mne takí klienti, ktorí mali trošku nadváhy a jednoducho nevedel som s nimi nič spraviť. Museli sme riešiť najprv obezitu, najprv chudnúť, lebo tam tiež prekyslenie a obezita je veľmi veľkou príčinou hociakej choroby. Takže aj na to mám spôsoby, akým spôsobom veľmi účinne schudnúť napríklad.
Samozrejme, že aj stravovanie je tam veľmi dôležité, no a keď už sme pri stravovaní znova, tak jednoducho nemáme inú možnosť v terajšom svete, už nenájdeme zdravú výživu. Jednoducho musíme na to sa pripraviť, aby sme dokázali len čiastočne žiť na stravách. Aby sme dokázali zbaviť všetky tie jedy, všetky tie toxické materiály, ktoré sme už napchali do svojho tela, aby sme dokázali zbaviť, aby sme dokázali, keď príde čas, keď bude veľmi potrebné, ale podľa mňa už teraz je potrebné, aby sme dokázali žiť bez tých fyzických potravín. A k tomu, aby sme sa dostali k tomu čím viacerí, trikrát som bol doma, trikrát ma predvolali, trikrát som bol v stavu klinickej smrti, takže keď veľmi intenzívne chcú mi niečo povedať, alebo naznačiť, alebo dať nejaké úlohy, tak jednoducho ma zoberú, už som zvyknutý na to. A naposledy, keď ma zobrali v roku 2006, tak vtedy som dostal takú úlohu, že mám učiť ľudí, mám zabezpečiť, aby ľudia sa dostali k tým informáciám, ktoré sa vynechali z klasickej výučby. Lebo naučili nás do nejakej miery starať sa o naše telo. Nie, to je denná hygiena, ale napríklad o energetických telách nikto nám nerozpráva, že ako sa máme s tým. Umývame zuby, počeseme, ženy sa vymalujú, a čo s energetickými telami. No tak to všetko musel som nájsť, nakoľko ja som tu na zemi ako zástupca a musel som nájsť spôsob, akým spôsobom k čím viacerým ľuďom sa dostanú tie informácie, ktoré chýbali aj mne. To je už niečo iné, či človek je ochotný prijať tie informácie, alebo nie. Ja to už neriešim. Vytvoril som školu života. Funguje to zatiaľ v Maďarsku, na Slovensku a v Čechách. Dvojjazykový. Ale určite príde čas, keď bude aj na viacerých jazykoch. Hoci kto môže sa prihlásiť a na mailovej adrese, čo dá pri prihláške, dostáva pravidelne týždenne link na výučné videá. Počítam aj s vašou pomocou, aby ste rozširovali to celé, lebo určite viete aj vy, že bez výchovy človek sa nedostane nikam. A tá výchova, čo je teraz, to nie je dostatočná na to, aby sme boli pripravení na ten život. Teraz naposledy sme sa zaoberali stravovaním zo svetla. V marci sme uskutočnili, ja už 10. krát, ale teraz so študentmi škôl prvýkrát kurz, kde oni mohli sa naučiť stravovať sa zo svetla. Ak máte záujem, tak nech sa páči, prihláste sa do tej školy a ja pošlem vám všetky tie materiály a budete vidieť. Teraz bude ďalší kurz. Boli viacerí, ktorí nedokázali v marci, účtovničky nedokážu v marci odísť. To je jednoznačné, ani študenti, ani učitelia. Takže pre nich som teraz zorganizoval ďalší kurz, ktorý bude sa konať od 1. do 7. júna. To celé robíme v Maďarsku. Určite viete, že srdcová čakra zeme je v Maďarsku, v Piliši. Z Bratislavy je to nejakých 160 kilometrov. Tam sme ubytovaní v tzv. Šaulinskom dedine. To je taká malá dedinka v prírode. Tam sú také drevené chatky. Tam sme ubytovaní a tam strávime prvých 7 dní. Toto je taký výkres. Asi ani to nepotrebuje koment. Post nie je len o tom, aby sme sa naučili žiť bez stravy. Je to obrovský vývoj. Ročne 2-krát to robíme, v marci a v novembri. Teraz výnimočne aj v júni som dal a možno, že to budeme aplikovať aj v ďalších rokoch. 7-krát za sebou, keď spravíme, tak približne taký rast dokážeme spraviť. Samozrejme je to individuálne, lebo
tam v medzipostových obdobiach môžeme zničiť to, čo sme spravili za tie 3 týždne. Veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť. Ak by ste mali nejaký problém, kontakty máte, prihláste sa do školy a začnite študovať trošku inak ako doteraz. Takže ďakujem za vašu pozornosť a dovidenia.